Dobrý deň, volám sa Milan Padych a dnes by som vám rád predstavil moderne zrekonštruovaný byt 3+1. Nachádzame sa v Ostrave na ulici Nádražní. V blízkom okolí je plná občianska vybavenosť, či ekonomická fakulta Vysokej školy Baňské alebo Mestský park Komenského sady. Kuchynská linka je vstavaná na mieru a sú v nej zabudované moderné spotrebiče, vrátane obrovskej umývačky riadu pre celú rodinu. Nech sa páči, poďte sa mi pozrieť. Byt je svetlý, s ideálnou orientáciou na juhozápad, predáva sa plne zariadený. Túto pokojnú lokalitu a úžasné výhľady na Beskydy si môžete vychutnávať aj vy. Pre viac informácií o tomto byte vám rád zodpoviem osobne. Budem sa na vás tešiť.